Pozdravujem vás, tu je Lukáš Zavry. Dnes by som rád ukázal, ako agentúra môže spravovať či už svoje inzeráty, ale aj prideľovať ich pre jednotlivých manažerov a svojich maklerov. Poďme sa na to pozrieť. Skrátke štruktúra, ktorú Avra ponúka, je jednoduchá. Majiteľ, ktorý zakupuje inzeráty, či už priamo v Avre, pri 100 plus inzerátoch a viac, alebo priamo cez nás, si vie aktivovať tzv. Agentúrny mód. V tomto móde vie veľmi ľahko, vidíte tu, ja sa na obrazovke na to prekliknem, vie veľmi ľahko spravovať aj vidieť celkový ten prehľad, akom stave vlastne jeho účet je. Vidím ako majiteľ, že mám 200 zakúpených inzerátov, už som ich prerozdelil, koľko ešte mám voľných a následujúce nižšie vidím, komu som už pridelil a ako ľahko viem vlastne manažovať a spravovať všetky tie svoje inzeráty. Takže viem pridať štruktúru manažera, pod nich viem pridávať maklérov, prípadne, že manažerov nemám, viem pod sebou mať rovno maklérov, to už je na vás. Pridávanie členov a prideľovanie inzerátov je veľmi jednoduché. Kliknem na tlačítko pridať člena, vložím jeho e-mailovú adresu, verím mu teda jeho rolu, či je to maklér, manažer a prideľujem počet inzerátov. Na druhej strane im príde e-mail, potvrdia pozvánku, zaregistrujú sa do Avry pod svojím e-mailom a automaticky sú vo vašej štruktúre, keďže ste ich pozvali. Čo to znamená? Viem potom veľmi jednoducho pridávať ďalšie kredity, ak chcem upravovať manažérovi, maklérovi ďalšie kredity, tak mu viem jednoducho pridávať ďalšie a ďalšie v tej danej kvote. A takisto na ľavej strane ako majiteľ vidím všetky naše inzeráty firemné, čiže vidím aj manažér, aj maklér, čo povytváral, viem ich iba vidieť, needitovať, to je jeho výtvor, ale viem sa k tým dopracovať, vidím to vlastne potom jednotlivé fotky, ak nejaké vytvoril, takže ich tu pekne uvidím. A na druhej strane by som si teraz ukázal, že ako vyzerá z pohľadu manažéra prístup. Takže ja ako manažér, keď sa prihlasím a opäť to isté, kliknem si na gombík manažovanie agentúry, dostanem sa do takého z toho prehľadu, ale ja už to ako manažér vidím iba mne pridelené kredity voľné, koľko som už rozdal, vidím tu iba svojich maklérov, viem takisto im pridávať, odoberať kredity a takisto vidím teda iba svoj tím. Tu už vidím, že seba, moje inzeráty a inzeráty môjho tímu. Viem sa k tým preklikať a opäť viem ako iba pozerať. Je to dobré, keď niekto je chorý, onemocnený, čo sa stane, alebo potrebuje poprosiť niekoho, aby mu tie inzeráty pozeral, urobil z nich inzerát vonku, prerobené fotky, viem sa k tým dopracovať. Ešte si rýchlo môžeme ukázať, ako vyzerá rola maklera. Ako vidím, ja už nevidím nikoho, iba svoje inzeráty a viem si ich tu tvoriť, pridávať, pracovať s nimi a tu do agentúrneho módu sa už neviem dostať, ale vidím, že som súčasťou niektorej agentúry. Za mňa skrátke toľko. Ďakujem za pozornosť a ešte raz teraz opakujem. Agentúrny mód vedie využiť všetci, ktorí si kúpia 100 plus inzerátov, buď priamo v Avre, alebo potom cez nás priamo na faktúru a vieme vám aktivovať tento agentúrny mód, v prípade pomôcť nás nejako nastaviť. Ďakujem krásne, vidíme sa pri ďalšom videu.